Ahojte priatelia, máme tu ďalší online tréning. Tentokrát to bude 20-minútovečka na brucho s použitím feedlopty. Bude to opäť veľký zaberák, pripravte sa na stovečky, možno už niektorí viete, čo to znamená. Tí, ktorí neviete, ešte len uvidíte. Tak poďme na to, dáme si opäť krátke rozcvičenie, začíname opäť krčnou chrbticou, keďže trošku tú krčnú chrbticu budeme zaťažovať. Môžete byť v stoji, v sede, to je jedno, budeme zatiaľ využívať iba krčnú. Takže ideme hore, dole, dopredu, dozadu, trošku úklony krku, predklon, záklon. Ideme do strany, doľava, doprava, otáčame sa dozadu. Feedlopta mi ušla. Začnem sa báť, sama sa mi tu začína hýbať. OK, ideme šikmo. Opäť hore, dole. Druhá strana. Výborne. Už sa prestaneš hýbať? Dobre. Ideme na to, trošku si pokružíme trapézami. Dozadu, dopredu. Máme aj trošku na zápestia. Výborne, pokružíme si celými pážami. Maličkom nahor. Druhá páža. Super, výborne. No, ešte ideme trošku na brucho, bedra. Takže ideme mačať si chrbát. Výdych vyhrbíš, nádych prehneš. Výborne, ideme na polohu dieťaťa, natiahneme chrbátik, nádych dole, výdych hore. Super, a ešte trošku bedrové kĺby. Sadneme si s pokrčenými nohami vpredu. A len dvíhame kolena a položíme ich z jednej strany do druhej. Výborne. Posledné cvičenie, ešte výpadík. Ideme do výpadu, dopredu natiahneme bedro, dozadu ideme s výdychom. Dopredu nádych. Dozadu výdych, napnuté sedacie svaly, koleno ide v smere chodidla. Vymeníme a je dopredu nádych, dozadu výdych. Naťahujeme bedrovo-stehenné svaly, trošku vystrečujeme, ponaťahujeme aj lítkové svaly, šľachy. Všetko. Výborne. Poďme na to. Prečo sú to stovečky? Pretože ideme z každého cvičenia 100 opakovaní. Bude to super, nebudeme mať žiadne intervaly, ale budeme sa snažiť urobiť tých 100 opakovaní čo najrýchlejšie, v čo najkratšom čase. Takže berieme feedloptu, ukážem prvé cvičenie. Tu je veľmi dôležité dýchať do brucha, mať aktívny ten stres tela, pretože si budeme podávať feedloptu. Začíname teda z pozície, kde sme hore nohami, hore rukami a z ruky si podáme feedloptu do nôh,
Nohami ju uchopíme a ideme smerom dole s nádychom a podávame si ju naspäť do rúk. Čiže nejako takto to vyzerá. Snažíme sa mať stále aktívny stred tela tým, že nebudeme odliepať chrbát od podložky, respektíve ak ho aj odlepíme, tak snažte sa mať stále aktívne brucho a nie chrbát. Áno, takže poďme teda na to prvé cvičenie, prvá stovečka, bude to bolieť. Uvidíme, koľko sa mi podarí v prvej sérii alebo na prvýkrát. Takže začíname. Dole nádych do brucha, hore výdych. 4, 5, 6, 7, 8. Nejdeme až úplne dole k zemi. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Dám chvíľočku pauzu. Vyložím nohy. Je dosť pravdepodobné, že vás z toho budú boliť aj stehná. Možno to už niektorí poznáte. To je úplne normálne, takže nebojte sa, nerobíte to zle. Ale snažte sa dýchať do toho brucha, pretože keď tie nohy klesajú dole, vtedy majú ľudia tendenciu dvíhať ten chrbát od podložky a prehýbať sa tuto v driekovej chrbtici. OK, idem na ďalšie. Ďalších 20, uvidíme, či sa mi podarí. 3, 2, 1, štart. Výborné. Dúfam, že budete stíhať moje tempo, ale ak aj nie, nevadí, choďte si svoje tempo, nemusíte sa s tým ponáhľať, ale naozaj dobré je to dávať si naozaj kratučké pauzičky a snažiť sa spraviť tých 100 opakovaní čo najrýchlejšie. To znamená, že ja idem na ďalšiu 20. Desať. 20. Super. Takže už máme 60. Už zostáva len 40. To už dáme. A potom ďalšie cvičenia. Ojojoj. Krátúčka pauza. A poďme to dobojovať. OK, ideme. Desať.
20. Dobre, máme 80. A čaká nás posledná 20. Oddychneme trošku, vytrasieme tie nohy, stehná, ktoré už určite bolia, pretože mňa áno. Super. Ideme ďalej. Posledná 20. Nezabudni na dýchanie do brucha. Jedenáct. 20. Výborne. Takže prvá stovečka za nami. Ideme dať ďalšie cvičenie. No, v podstate môžem zostať aj ležať. No. Musím sa ale vydýchať trošku, aby som vám vedela vysvetliť. No, nasleduje ďalšie cvičenie. Posuniem sa trošku vyššie, aby som vám to vedela dobre ukázať. Ďalšie cvičenie bude taktiež s feedloptou. Dáme si feedloptu medzi nohy, respektíve uchopíme ju medzi nohy. Tlačíme jemne do feedlopty tak, aby nám nespadla. Ruky sú vedľa tela, zapierame sa do rúk a ideme jemne vyrotovať nohy, pánvu do strany. S tým, že sa nadýchujeme, keď ideme do strany a s výdychom vraciame pánvu naspäť. Opäť ideme do druhej strany, nádych, s výdychom ju vraciame naspäť. Dokopy 100 krát. Takže ideme ako keby 50 krát na každú stranu. Priprav sa, 3, 2, 1, ideme. Musíš dýchať do brucha a všetko to smerovať práve tým bruchom. Desať. Osemnásť. 19, 20, výborne, pauzička. Tu je dôležité mať tie ruky prilepené o zem, čiže nedvíhame ramena od podložky, ani vrchnú, respektíve hrudnú časť, hrudnú chrbticu. Čiže hrudník, odtiaľto vyššie sa to nesmie hýbať, iba panva. Hrudník je na zemi. A presne to docielime, keď budeme dýchať do brucha a všetok ten pohyb práve robiť iba bruchom. Ďalšia 20. Priprav. A ideme, štart. I feel my blood run thinner, straight to my liver, now I wanna pull the trigger, roll. I wanna move a little quicker, skipping on the dinner, feeling on your figure, turn the lights down dimmer. Think I picked a winner, doesn't know I'm a beginner, so I hope I can deliver. 20, pokračujem. Tridsať. Shots of that whiskey, a couple more and we're tipsy. My heart is beating so quickly. 40. Dobre. 60 za mnou. Ešte 40. To už dáme. A dáme to na jeden šup. Čo poviete? Ako brucho z toho bolí a dosť dobre. Hlavne naozaj, keď sa sústredíš na dýchanie. Vtedy
To musíš bohovsky cítiť. Ak brucho necítiš, snaž sa ešte viac zamerať na to, aby si sa nadýchla do brucha a mala celý čas to brucho pevné ako skala. To je naše brušinka. OK, ďalšia 40-ka. Bolí to. Chyť loptu, stlač ju. Týmto posilňuješ aj vnútornú stranu stehien. OK, poďme na to. Desať. Dvadsať. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Yeah, this legacy. You gon' see what's left of me. 30. Success in me. You ain't seen the rest of me. Vypadá lopta, musím si ju napraviť. The rest just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive even though A 40. Moje brucho. Výborne, ďalšia stovka za nami. Ideme na ďalšiu stovečku. A tento cvik, toto cvičenie mám obzvlášť rada. A asi 100% mojich klientov. Takže volá sa to skracovačky na feedlopte. Ak máte veľkú feedloptu, to vôbec nevadí. Dá sa to robiť, ešte spadnem, na hociakých feedloptách. Takže hlavu si uchopíme rukami, snaž sa si ju držať, naozaj držať, aby hlava nepracovala, respektíve aby krčná chrbtica nepracovala. A musíme ísť trošku dozadu, do záklona, aby sme vedeli pekne takto natiahnuť tie brušné svaly. S výdychom sa zdvihneme hore tak, že stále sa pozeráme hore do stropu, nie takto pred seba. To je veľmi častá chyba, že si ľudia ťahajú tú hlavu dopredu. Nie. Tá hlava len leží na tých rukách a stále sa snažíš mať tú hlavu zarovno s chrbticou. Čiže to je na tom veľmi dôležité a o to lepšie zapojíte tie brušné svaly. Takže dozadu, do záklona nádych, do brucha, hore výdych. Takže priprav sa, ideme parádnu stovečku, uvidíme koľko sa podarí urobiť na jeden krát. 3, 2, 1, štart. I'm way too obsessed and I've got nothing left and I'm not quite there yet, but those words they'll regret, cause I've got something left and I'm not giving in. I will not let them win, I won't stop till the end, no. Dvadsať. Dýchaj do brucha. 30. Štyridsať. Yeah, I ain't got no need for contraception. Put my bros before my hoes, that's no misconception. Have more money I can blow, so I'm gonna send it. New PlayStation and a whole new porn collection. That's what 50. No páni, toto bolo dobré. Fú, moje brucho. Brucho v ohni, ako sa hovorí. Takže prvú 50-ku mám, ešte mi chýba druhá 50-ka. Ak ste to dali aj vy takto kvázi
na jedenkrát aspoň tých 50, tak máte už silné brucho. Paráda. A túto druhú 50 už musíme hecnúť ako nič. To už dáme. Takže oddychneme ešte pár sekúnd. A ideme to dobojovať. OK. Pripravujem sa. 3, 2, 1. Ideme. Dvadsať. Stále sa pozeráme hore do stropu, tú hlavu si neťaháme dopredu. Tridsať. Yeah, so we roll up to the club at 7. 6 dicks, no chicks, so we straight flexing. 40. Is a piece of shit, says we need a 7. Told us that we need a chick, and she must be present. Fuck that, man, we learned our lesson. Got no worries, such as getting hella females pregnant. So we cross the street and slushies at 7-Eleven. Back home, 50. couple games of League of Legends. Joj, je to tam. Možno tam boli nejaké odchýlky o 1-2 opakovania. Niekedy sa mi stane, že sa trošku seknem v počítaní, ale to hlavne keď sa sústredím na techniku a na všetko na okolo. Takže ak som sa pomýlila, tak sa ospravedlňujem, ale to nevadí, pretože ja mám pocit, že som dala tak, ako som mala. Menej som určite nedala, to viem naisto. A dúfam, že ste to teda dali so mnou aj vy, že sa vám tento tréning páčil. Ja tieto cvičenia rozhodne využívam v mojom tréningovom procese, takisto aj na mojich klientoch a veľmi si ich pochvaľujú, takže dúfam, že sa tieto cvičenia páčili aj vám. Sú veľmi efektívne, čo sa týka formovania brucha a oblasti core, takže určite ich cvičte ich aj viackrát. Kto vládze, môže ísť za touto 20 minútovkou, ešte ďalšiu nejakú 20 minútovku, napríklad na zadok, a spojiť tak 2 super tréningy v jednom a máte perfektne odcvičených 40 alebo 50 minút dokopy. Takže majte sa pekne a vidíme sa na budúce.